Ahojte, vítam vás pri mojom ďalšom videu. V dnešnom videu sa spoločne pozrieme do jedného veľkého a zachovalého úkrytu civilnej ochrany. Podľa informácií, ktoré som tu našiel, by sa malo jednať o tlakovo odolný úkryt 3. triedy odolnosti a v prípade potreby by sa sem malo zmestiť až 600 osôb. Táto časť sa nazýva odmorovacia priepusť. Osoba, ktorá by vstúpila do krytu zo zamoreného prostredia, by musela v tejto časti prejsť dôkladnou očistou. Momentálne sa nachádzam v technologickej časti úkrytu. Toto zariadenie by malo v prípade výpadku elektrického prúdu automaticky spustiť núdzové osvetlenie v kryte. Hneď vo vedľajšej miestnosti bol hlavný elektrický rozvádzač a taktiež sa tu nachádza aj vodné hospodárstvo. Môžeme vidieť, že úkryt disponoval aj vlastnou studňou. Teraz už prechádzame do prvého úseku pre ukrývaných. Hneď na začiatku chodby je miestnosť prvej pomoci. V regáli je uložených mnoho starých telefónov. Zvláštne je, že ani jeden z nich nemá ciferník na vytáčanie hovorov. Ďalej už sa nachádzajú samotné miestnosti pre ukrývané osoby. Tieto drevené konštrukcie, ktoré vyzerajú ako police, sú v skutočnosti postele. Kráčam ďalej touto dlhou a tmavou chodbou. Momentálne sa nachádzam niekde v útrobách veľkého kopca niekoľko desiatok metrov pod zemou. Na konci úseku pre ukrývaných boli vécka. Vstúpil som do ďalšej niekoľko desiatok metrov dlhej chodby. Hneď na jej začiatku je táto služobná miestnosť. V prípade nejakého nebezpečenstva by tu zrejme zasadal štáb obrany. Ďalšie miestnosti na chodbe boli opäť určené pre ukrývaných. Prešli sme na druhý koniec chodby a tu sa nachádza východ z krytu. Tento kryt mal dva vchody a jeden núdzový výlez. Spomínaný núdzový výlez ste mohli vidieť na začiatku videa. Je to dlhý a hrdzavý rebrík vedúci až hore na povrch. Nedaleko hlavného vchodu sa ešte nachádza zo pár technologických miestností. Napríklad táto slúžila ako telefónna ústredňa. Práve sem boli privedené všetky telefónne linky z celého krytu. Vrátil som sa späť na miesto, odkiaľ som začínal a teraz sa pozrieme do najzaujímavejšej časti krytu, na veliteľské stanovište. V samotnom veliteľskom stanovišti je ešte malá miestnosť pre náčelníka civilnej ochrany, v ktorej sa nachádzajú rôzne merače a taktiež aj veľká rozhlasová ústredňa. Toto zariadenie slúži na meranie radioaktivity na povrchu.
Na veľkej tabuli je umiestnená táto mapa. Je na nej nakreslený objekt, neďaleko ktorého sa tento úkryt nachádza. Nad mapou sú ešte umiestnené svetelné tabule, ktoré by v prípade nebezpečia oznamovali, o aký poplach sa jedná. Skratky na nich znamenajú vzdušný poplach, radiačné a chemické nebezpečenstvo, radiačný poplach a chemický poplach. Ako posledná miestnosť v úkryte je strojovňa filtroventilačného zariadenia. Toto zariadenie malo na starosti zabezpečovať prísun čerstvého vzduchu pre ukrývaných. V rohu miestnosti je ešte niekoľko nádob, ktoré by mali byť naplnené kyslíkom. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite zanechať like, pokiaľ ste tu noví, tak sa určite prihláste na odber, aby vám neuniklo žiadne nové video. A ja dúfam, že sa uvidíme aj na budúce na ďalšom zaujímavom opustenom mieste a čaute.